Tak já vás tady vítám v odpolední sekci. Ještě než začneme s další přednáškou, bych rád připomněl, ať hodnotíte přednášky a to jsme ráno neřekli, dva hodnotitelé vyhrají chytré telefony. Vylosovaní hodnotitelé, s čemž ten, kdo hodnotí víc přednášek, se v posudí objeví víckrát, což je taková motivace, abyste poctivě hodnotili opravdu na všem jste byli. A dneska večer bude afterparty, tady je mapka, afterparty bude kousek odsud v The Pub. Je to ve Velký ulici, tady můžete vidět, my jsme teďka v téhle budově Univerzity Karlovy a teďka v tom dalším bloku ve Veleslonovýnově ulici The Pub se odsud přesuneme na afterparty. Takže určitě doraste. Já bych už rád představil tady Igora Kulmana, který je hlavním Windows Phone vývojářem ve společnosti InMind a je absolventem softwarového inženýrství Univerzity Karlovy v Praze. Takže slovo má Igor. Ahoj, tak ja vás vítam na mojej Windows prednáške. Ako už Martin povedal, pracujem v InMinde, kde sa okrem Windows Phone zaoberám už po novom aj Windows 8, takže ďalšia nová skúsenosť. A vlastne som rád, že sa vás tu zišlo toľko. Úprimne som to ani nečakal. Čakal som skôr menší záujem. Takže začnem otázkou. Je tu niekto, kto používa Windows Phone? Aj to prekonalo moje očakávania, takže aj tak dobre. A niekto, kto by preto aj vyvíjal. Dokonca, tak pekne. tak môžeme začať. Takže ak by ste ma chceli nejak kontaktovať alebo zistiť, čím sa zaoberám, tak zo pár linkov, ale samozrejme ešte InMind.eu ako web firmy. Tak začneme trochu pohľadom do histórie. A Microsoft je na trhu mobilných operačných systémov už zo pár rokov, a so svojím systémom Windows Mobile. Ten však nikdy nebol mierený veľmi na tých koncových užívateľov. V tej verzii 6.5 sa Microsoft trochu posnažil, ale aj tak to nedopadlo veľmi dobre. Takže sa rozhodli celý Windows Mobile zahodiť a prísť niečím úplne novým. A tak prišli z Windows Phone. Windows Phone je nový mobilný operačný systém od Microsoftu, beží rovnako ako Windows Mobile na Windows C jadre. A také základné črty sú Metro UI, Windows Marketplace a programovanie v Silverlighte a XML. Metro UI je nový dizajnový jazyk od Microsoftu. Vlastne ako napovedá názov, je inšpirovaný informačnými tabuľami z metra, letisk a tak podobne. A kladie sa dôraz na jednoduchosť, minimalizmus a na informáciu. Vlastne základný UI prvok je text a všetká grafika slúži len na nejaké to doplnenie, nehrá tam veľkú úlohu. Čo je teda výrazný rozdiel napríklad oproti Pixel Perfect grafike na iPhone. Ak si chcete Metro vyskúšať po svojom aktuálnom telefóne, tak ak do prehliadača zadáte tú adresu pod názvom, ak to ešte stále funguje, tak sa vám objaví ako keby home screen Windows Phone napísaný v HTML a JavaScripte a dá sa s tým trochu pohrať. Takže také experimentovanie. Windows Phone zariadenie. Vlastne Microsoft zvolil niečo ako kompromis medzi prístupom Apple a medzi Androidom. Neexistuje jeden výhradný výrobca, ktorý by vyrábal telefóny z Windows Phone, ale zase nemôže ani úplne ktokoľvek použiť Windows Phone na svojom telefóne. Existujú určité minimálne požiadavky, ktoré musí každý telefón spĺňavať, aby bolo zaistené, že ten užívateľský zážitok bude stať za to, aby to nedopadlo ako tie low-end Androidy. Takže také tie základné požiadavky sú dostatočne veľký displej, ktorý má rozlíšenie 480 na 800 pixelov. Zatiaľ je to jediné možné rozlíšenie. Displej musí rozoznať aspoň 4 súčasné dotyky. Potom je tam 1 GHz procesor, 0,5 GB RAM, 8 GB storage a nejaké tie senzory ako GPS, accelerometer, fotoaparát, Wi-Fi. A dominantou každého prístroja sú 3 hardwareové tlačidlá, a to Back, Home a Search. A v súčasnosti sa začínajú na trhu objavovať aj tzv. Low-end zariadenia, aj keď označenie low-end podľa mňa nie je úplne vhodné. A tam sú tie požiadavky trochu nižšie, je to 800 MHz procesor, 4 GB RAM a 4 GB storage. Príkladom je teraz Lumia 610, ktorá sa dostáva na trh asi, myslím, že budúci týždeň by sa mala objaviť. Windows Marketplace je vlastne jediné miesto, odkiaľ dostať aplikáciu do telefónu. A
A všetky aplikácie podliehajú schvaľovaniu, teda podobne ako v App Store a Apple. Microsoft má určité guidelines, ktoré musia aplikácie dodržiavať, aby boli schválené. A úprimne občas je s tým trochu problém, ak to tester nepochopí správne, ale myslím, že taký problém je asi všade. A pre nás ako vývojárov to znamená nutnosť registrácie a zaplatenia poplatku. Aktuálne je to $99 na rok, študenti to majú zdarma. A na jednu vývojárskú licenciu môžeme odomknúť 3 zariadenia, čo je dosť málo. A ak chcete odomknúť zariadenie viac, musíte si kúpiť ďalšiu vývojárskú licenciu. Je to dosť nepohodlné. Existuje však tzv. Private beta program. Ak vytvoríte aplikáciu a chcete ju dať ľuďom na testovanie, zamknete ju do marketu ako private beta, kde určite až 100 testerov. Títo testeri tú aplikáciu vidia u seba v markete, nemusia mať vôbec odomknuté telefóny, môžu si ju stiahnuť, nainštalovať, používať. Dokonca vám priamo v markete môžu písať feedback a hodnotenie a je to privátne, nikto iný okrem vašich testerov a vás to neuvidí. Takže je to celkom dobrý spôsob, ako testovať aplikácie. A hlavne jednoduchý spôsob. Základné UI prvky skoro všetkých Windows Phone aplikácií sú Pivot a Panorama. A v podstate ide o to, že informácie, ktoré spolu nejak súvisejú, sú na jednej stránke, ale rozdelené do v podstate tabov. Pivot je komponenta, ktorú si môžeme predstaviť naozaj ako nejaké taby v prehliadači. Na slajde mám aplikáciu počasie, ktorá má v Pivote 2 taby, Paris a London, a ktoré zobrazujú počasie pre tieto mestá. A Panorama, to je napríklad Xbox Hub v telefóne, to je ten druhý obrázok. A rozdiel je v tom, že Panorama vyvoláva ako keby súvislý dojem pri scrollovaní. Ak je tam pozadie, tak scrollovaním sa to pozadie posúva, pričom Pivot je naozaj prepínanie medzi tabmi. A to sú dominantné prvky, sú vo všetkých systémových aplikáciách a aj vo väčšine third-party aplikácií. A ďalším špecifikom Windows Phone, ktoré nenájdete na iných telefónoch, sú tzv. Live Tiles, alebo vraj živé dlaždice, aj keď to je dosť divný preklad. A sú to v podstate ikonky aplikácií, ktoré sú na home screene. A tieto ikonky môžu byť interaktívne. Každá ikonka môže mať vlastne prednú a zadnú stranu, kde zobrazuje obrázok a nejaké číslo. A je to napríklad e-mailová aplikácia, zobrazuje počet neprečítaných e-mailov, alebo aplikácia s počasím môže ukazovať aktuálne počasie aj nejak graficky a tak podobne. A update môže prebiehať periodicky alebo na základe notifikácie. A myslím, že to je dosť dobrá feature, že vlastne hneď na home screene vidíte dôležité informácie z niektorých aplikácií bez toho, aby ste tie aplikácie museli priamo spúšťať. Windows Phone podporuje push notifikácie. Máme 3 druhy notifikácií, a to Toast, Style a Raw. Toast notifikácia je klasický text na vrchu obrazovky, to je obrázok ľavo hore, kde sa zobrazuje nápis a text, ktorý je však obmedzený dĺžkou. A po kliknutí sa môže spustiť aplikácia s nejakými parametrami. V podstate to slúži na spustenie vašej aplikácie, ak sa stala nejaká zaujímavá udalosť. Tile notifikácia je na update live tile na home screene. Tam si vlastne vygenerujete úplne nový obsah tile a pošlete si ho notifikáciou. A raw notifikácia vám umožňuje poslať akýkoľvek XML s akýmikoľvek dátami. A obmedzenie je však, že aplikácia musí byť spustená, aby to vedela prijať. Ak pošlete takúto notifikáciu, aplikácia nebeží, tak sa tá notifikácia zahodí a nič sa z ňou nedeje. V podstate by to malo fungovať tak, že ak nejaká taká udalosť nastane, tak najprv by ste mali zobraziť Toast, ktorý vašu aplikáciu spustí po kliku užívateľa a až tak posielate raw notifikácie. Windows Phone neumožňuje beh aplikácií na pozadí, umožňuje však vykonávať kód na pozadí za istých obmedzení. A to sú tzv. Periodické agenty. Máme 3 druhy. Klasický periodic agent je kód, ktorý sa vykonáva približne každých 30 minút podľa toho, ako to systému ide. A má nejaké obmedzenia na spotrebu pamäti a na dĺžku behu. A hlavné obmedzenie je, že v systéme môžete mať zaregistrovaných súčasne najviac 10 periodických agentov, aby to nejak nebolo výkonnostne vidieť. Myslím, že na tých low-end zariadeniach to bude už len asi 6 agentov. Potom Resource Intensive Agent, to je, ak potrebujete spracovať nejaké veľké množstvo dát, občas, nie pravidelne a chcete používať veľa pamäte a dlho to trvá, tak si vytvoriť takýto agent.
je tam podmienka, že telefón musí byť napájaný a na Wi-Fi a vlastne tento agent sa spúšťa len ak táto podmienka nastane. To znamená, ak si používateľ večer pripojí telefón, aby sa mu cez noc nabil, vtedy sa vykoná váš intenzívny task a vykoná to, čo potrebujete. Ďalej Audio Agent. Pomocou toho môže vaša aplikácia prehrávať audio, aj keď práve nebeží. Teda jasný use case sú rôzne rádio aplikácie, rôzne playery a tak podobne. A low-end zariadenia obsahujú len Audio Agent. Ostatné agenty tam možné nie sú kvôli obmedzeniu na 256 MB. Microsoftu to tam nejak nepasovalo, tak to ľudí. A Windows Phone zariadenia obsahujú množstvo senzorov, povinné sú kompas a GPS a väčšina zariadení obsahuje aj gyroskop, ale na to by ste sa nemali spoliehať, aj keď myslím, že na českom trhu je len jedno jediné zariadenie, ktoré gyroskop neobsahuje. A aplikácie, ktoré vyžadujú gyroskop, sa väčšinou dajú napísať aj tak, aby to nejak spravili s tým kompasom, aj keď výsledok nie je úplne rovnaký. Čo však chcem spomenúť, je veľmi dobré API na geolokáciu, ktoré umožňuje jednotný prístup k získaniu polohy bez ohľadu na to, či ste na GPS alebo len na 3G a v podstate sa len určite presnosť a systém to všetko zariadi za vás. Všetky aplikácie, keďže bežia v Silverlighte alebo v tom XNA, tak bežia v tvrdom sandboxe a majú veľmi obmedzené možnosti, ako interagovať so zvyškom systému. Nič také ako spustenie iných aplikácií alebo zásahy do systémov nemôžete čakať. Jediná možnosť interakcie sú predefinované launchers and choosers. Sú to vlastne predefinované akcie, väčšinou systémové, ktoré môže vaša aplikácia vyvolávať. Rozdiel je v tom, že chooser očakáva nejaký výsledok. To znamená, ak chcete zobraziť webovú stránku v prehliadači, použijete web browser task, teda launcher, neočakávate žiadnu odpoveď, ale ak chcete vybrať fotku z adresára, alebo chcete, aby užívateľ vytvoril nejakú fotku a tá sa vám vrátila do aplikácie, tak na to je pripravený chooser. A ako som už spomínal, Windows nepodporuje beh aplikácií na pozadí, podporuje však tzv. Fast App Switching od verzie 7.1 od Manga. A funguje to tak, že ak aplikáciu užívateľ spustí, tá je v stave running, užívateľ normálne interaguje, nič sa nedeje. Ak sa prepne mimo do systému alebo do inej aplikácie, tak aplikácia sa dostáva do stavu dormant. Vtedy je udržiavaná stále v pamäti, ale všetky jej vlákna sú zastavené. Ak sa používateľ prepne späť, vlákna sa rozbehnú a aplikácia pokračuje, ako keby sa nič nestalo. Samozrejme, tých aplikácií naraz v pamäti nemôžete mať nekonečné množstvo, vždy sú tam nejaké obmedzenia. A ak systému dochádza pamäť, tak aplikáciu môže zo stavu dormant presunúť do stavu non-stop. Vtedy je aplikácia odstránená z pamäti, ale sú uložené len nejaké stavové informácie. Ak sa teraz používateľ prepne späť do aplikácie, ktorá bola non-stonovaná, tá sa spustí znovu, obnovia sa tie stavové informácie, ale je na programátorovi, aby obnovil dáta, ktoré aplikácia spracováva, aby vlastne ten užívateľ mal pocit plynulého prechodu, ako keby tá aplikácia stále bežala. To znamená, programátor musí reagovať na presun do stavu non-stone tým, že si niekde uloží svoje dáta a pri návrate si ich znovu načíta. To je na programátorovi, a to sa vám systém postará. Tak konečne trochu programovaniu. Takže platforma je .NET. Programovať môžete v C# alebo Visual Basicu, aj keď neviem o nikom, kto by vo Visual Basicu pre telefón programoval. Je to možná až od Manga, v klasickej 7 to nebolo. Vyvíja sa pre Silverlight a XNA. My sa zaoberáme skôr tým Silverlightom. XNA je v podstate na hry. Asi inde ako hrách veľké využitie nenájde. Je to rovnaké XNA, skoro ako na desktope, ako na Xbox, takže tie indie hry prevažne sa dajú dosť dobre portovať, dokonca to podporuje shadery, aj keď nie vlastné, a to je na trhu hier. A programuje sa vo Visual Studio. Microsoft ponúka bezplatnú Express verziu, ktorú môžete používať dokonca aj na komerčné účely, všetko je to zdarma. A ďalej zaujímavý nástroj je Expression Blend, ktorý obsahuje tiež free Express verziu, ktorý sa používa skôr na design, k tomu sa ešte dostaneme. A také obmedzenia sú, že neexistuje žiadne natívne SDK, teda ak systému sa nejak nedostanete zo svojho sandboxu, neodídete z aplikácií. A oproti Windows Mobile, pre ktorý som trochu programoval predtým, je to trochu obmedzené, ako veľa vecí nejde spraviť. Možno sa to spraví časom vo Windows 8, možno to nebude nikdy, uvidíme. A čo sa mi najviac páči na vývoji je rýchlosť vývoja, pretože
hlavne vďaka tej sile .NETu, XAML, Visual Studio, Microsoft poskytuje naozaj dobré nástroje, takže aplikáciu si naklikáte a oživíte naozaj veľmi rýchlo. A keďže existuje vlastne jedno rozlíšenie displeja, tak žiadne problémy ako u Androidu a Apple. Visual Studio obsahuje emulátor, ktorý je prekvapivo dosť dobre použiteľný. Hlavne rýchlo štartuje a rýchlo reaguje, na rozdiel od Android emulátora. Je možné testovať tone cloning, ale napríklad aj geolokácia a accelerometer sa dajú celkom slušne používať. V geolokácii dokonca si môžete pripraviť nejaké súradnice a tie postupne časom púšťať do vašej aplikácie, teda nemusíte z aplikácie behať pred barákom, keď to chcete testovať, ale nastavíte si skript, ktorý to spraví v emulátore a máte vybavené. A emulátor aktuálne od 7.1.1 je v dvoch verziách, a to 512 MB, ktorý tam bol vždy, a 256 MB, aby sa dali testovať aplikácie aj pre tie tzv. Low-end zariadenia. Tak Silverlight, my programujeme väčšinou v Silverlighte. A programovanie môžeme rozdeliť v podstate na dve časti, a to je UI a samotný kód. UI sa zapisuje v XAML, je to v podstate XML odvodený jazyk na zápis UI. A Visual Studio a Expression Blend obsahujú veľmi dobrý dizajner. A to vám potom ukážem, kde vlastne celé rozhranie si môžete alebo naklikať, alebo napísať ručným XAML, alebo to môžete ľubovoľne kombinovať a vlastne vidíte hneď, čo píšete v XAML, hneď vidíte vizuálne. A samozrejme, keďže je to Silverlight, tak sú tam všetky silné veci ako bindings, converters, design time data a podobne. Ja používam hlavne tie design time data. V podstate ide o to, že Expression Blend vám z akejkoľvek triedy vygeneruje vlastne vzorové dáta, tie si napojíte na dizajner a vidíte, ako bude vaša aplikácia vyzerať s dátami bez toho, aby ste ju museli pustiť. Kód, to je C# Visual Basic, ktorý som už spomínal. Vlastne môžete to programovať klasickým behind štýlom, ako je to v ASP.NET Performance, alebo potom MVVM pattern je teraz dosť obľúbená a populárna vec, tak odporúčam MVVM pattern. A také zaujímavé obmedzenie je, že napríklad volanie webových služieb je výhradne asynchronné, takže všetko spojené s internetom je potrebné robiť asynchronne, aby ten telefón dobre reagoval. Žiadne synchronné volania, jedine na file systém aj storage, ale na webe žiadne synchronné volania. Tak zopár užitočných linkov. Najzaujímavejšie je AdHub, to je miesto, kde si vytvoríte účet, kde sa zaregistrujete, kde submitujete aplikácie a vlastne všetko ohľadom Windows Phone nájdete na AdHube. A potom som našiel jedno tréningové video, ktoré sa mi zdalo celkom použiteľné. A free ebook od Charlesa Petholda, ktorý je vo svete .NETu celkom pojem. Ja som ho čítal a je celkom použiteľný. A samozrejme, veľmi dôležitá linka je môj web, kde nájdete užitočné články ohľadom .NETu, Windows Phone a aj keď si nezapamätáte tie tri, tak môj web si určite poznačte. Zíde sa. Tak a môžeme ísť na demo. Teraz hovorí, Twitter je nový Hello World, takže nezačneme Hello World, ale Twitterom. V podstate som si pripravil jednoduchú aplikáciu, kde zadáte nejaký hashtag, alebo skôr myslím asi všeobecný výraz, a on vám stiahne z Twitteru tweety, ktoré tento výraz obsahujú. Tak začneme asi dátovým modelom. A základ je moja trieda Tweet View model, ktorá neobsahuje nič zaujímavé, obsahuje 4 fieldy, ktoré obsahujú dáta, ktoré budem zobrazovať, teda text, názov užívateľa, dátum, obrázok a potom Twitter View model. A ten obsahuje vlastne kolekciu tweetov a funkciu load, ktorá to natiahne na základe toho hashtagu. A tá robí to, že vlastne kolekciu najprv zmaže, potom vytvorí web klienta a asynchronne zavolá nejaký link na Twitteri, ktorý poskytuje výsledky vo forme RSS-ka. A ak sa nám tá asynchronná odpoveď vráti, tak tu máme na to handler vo forme lambda výrazu, ktorý vlastne, ak nedošlo k žiadnej chybe, tak jednoducho z každého elementu item vo výslednom XML-ku vytvorí nový tweet a pridá ho do kolekcie. Samotná stránka
je tiež jednoduchá, je tu nejaký názov, to nie je podstatné. Je tu jeden text block, do ktorého user zadáva to, čo chce vyhľadať. Jeden button a listbox. Vlastne po kliku na button sa zavolá metóda load na view modely. A čo je dôležité, v konštruktori sa vytvorí nový intuitive view model a nastaví sa ako data context celej stránky. To znamená, celá stránka môže pristupovať k metódám a fieldom z nášho modelu. A to je vlastne všetko code behind, ktorý tu potrebujeme, keďže využívam skoro MVVM pattern a nepíšem to ručne do toho code behind, aby to bolo prehľadnejšie. A čo je dôležité potom v tom UI, tu máme listbox. To vpravo tu je ten zamok. A vlastne listbox má vlastnosť item source, kde si nastavím, odkiaľ chcem brať jednotlivé položky toho listboxu. A ja to mám tu binding na kolekciu tweets. Tweets to je tá observable collection na mojom modeli, ktorý som nastavil ako kontext pre celú stránku. A potom listbox ďalej obsahuje item template, ktorá určuje, ako majú jednotlivé položky v tom listboxe vyzerať. A ja to mám ako grid, ktorý má dva stĺpce. A v ľavom stĺpci je vlastne image, ktorému nastavujem source tiež na položku tweetu. A v pravom stĺpci je nejaký stack panel, kde mám pod sebou 3 text bloky. A tie sú nabindované na položky z môjho modelu pre tweet. Teda na to, aby som zobrazil tento zoznam tweetov, používam vlastne len absolútne minimum kódu. A všetko, čo môžem, robím pomocou bindingov v Silverlighte, aby to bolo jednoduchšie a prehľadnejšie. Tak teraz to spustím a ak funguje internet, tak to snad aj niečo spraví. To je ten Windows Phone emulátor. A toto nie je jeho štandardná podoba, on je skinovateľný, takže sa s tým môžete trochu vyhrať, ak vás po pol roku vývoja prestane baviť ten základný skin. Takže klik. Tak, a načítali sa nám speakerov tweety, ktoré obsahujú slovo MDM. Tak keďže som bol nervózny a rozprával som veľmi rýchlo, tak nám zvyšilo dosť veľa času na otázky, tak snad nejaké budú. Tak môžete začať. Ten demo přístup do toho jejich App Store se taky platí? Demo testing. Private testing, musíte mať normálny účet, aby ste tam mohli submitnúť aplikáciu na private testing. Takže najprv musíte mať vývojársky účet, až potom môžete robiť private beta. Já teda navážu na kolegu, ty private testeři, to jsou lidi, kteří mají akorát Live ID. Áno, Live ID je jediná vec, ktorú potrebujú a vy tam zadávate zoznam Live ID. Dají se nahrávat hovory? Nedajú. Ako aplikácie všetky bežia v sandboxe, takže nie je možnosť, ako by vaša aplikácia mohla v podstate bežať, kým telefonujete. Aplikácia je teda odsunutá, zastavená, vypnete hovor a aplikácia pokračuje po skončení hovoru. Dalo by se toho nějak dosáhnout? Existuje už full unlock na Windows Phone, ale oficiálnou cestou myslím, že nie. Bylo to změněný do Windows 8? Je to možný jakoby? Takový jako Spotstacker, když spustí Spotstacker a najednou někdo volá, tak se ukončí a... No, sa presunie do dormentu, áno. Neukončí sa, ale je tam, nebeží ďalej. Či to bude vo Windows Phone 8, to neviem povedať, to myslím, že oficiálne nevie asi ešte nikto, čo budú tie Windows Phone 8. Uvidíme, myslím, že o mesiac je konferencia, kde by to Microsoft mal predstaviť. Ještě jedna otázka, řekl že komunikace s webem je asynchronní. Dá se nějak obejít to. Příklad, potřebuju povolení, získat nějaké povolení na to, aby mohl udělat další kroky. Dá se toho nějak dosáhnout? A myslíte, že potrebujete nadväznosť requestov? Áno. Jasné, vytvoríte jeden request asynchronný a keď vám príde odpoveď, vtedy spustíte ďalší request. Ako je to nepohodlné, ale ako v tom Windows Phone 8 by to už malo byť lepšie, pretože C# v .NET 4.5 už obsahuje vylepšenia práve na tie asynchronné veci, keďže
vo WinRT sa skoro všetky veci musia robiť asynchronne, takže už je tam taká tá vata prekladača, ktorá určite bude aj na Windows Phone a bude sa to robiť lepšie. Se tam otázili těch aplikací mezi Windows Phone 7 a Windows 8, ne to? Jestli jako to nejde, nebo to je jako to je veľmi dobrá otázka. Windows 8 sa zaoberám, takže mám s tým skúsenosti aj veľa bezsenných nocí som na tým strávil. Takže Windows 8 je iný. Windows 8 je WinRT vrstva, ktorá beží nad tým Win32 API, prípadne iným API, ak to je na ARME, ktorá je komová, až nad tým beží .NET. To znamená, API na prístup k file systému a podobne je úplne iné, ako je v telefóne. Takže tam je portovateľnosť v podstate nula. Jednak tým, že musíte všetko robiť asynchronne, kým tu sa napríklad do Isolated Storage prístupuje synchrone a celkovo je tam iné API. Ale čo sa týka tej vizuálnej stránky, tak vo Windows 8 tiež môžete používať XAML a C# a tam sa to dá celkom dobre sportovať. Funguje tam, ako prenos UI funguje dosť dobre, ale prenos tých low-level vecí, tak ako tu sa musíte zmieriť s tým, že tam je iné API a v podstate aj sa s tým budete musieť zmieriť, lebo sa predpokladá, že Windows Phone 8 bude mať rovnaké jadro ako má Windows 8. Prosím. Tak, ďalší dôležitý slajd. Ak chcete vyhrať telefón s nesprávnym operačným systémom, teda Androidom, dokonca 2, tak určite hodnote prednášku a hlasujte. A ja vám ďakujem za pozornosť a užite si voľno, keďže som to zvládol tak rýchlo.